Do výhodnej sády za skvelú cenu pre 5-ročné deti sme vybrali tieto kreatívne súpravy. Napríklad toto je vytváranie masiek. Sada v sebe ukrýva 5 rôznych masiek, ktoré je potrebné vyškrabať pomocou drievka, založiť tam potom elastickú gumičku a veselo si užívať novú masku. Vhodné na grilovačky, narodeninové oslavy. Potom je tu táto kreatívna súprava, v ktorej deti nájdu 5 takýchto teda pozadí, kde je potrebné dolepiť buď rôzne tvary, tie nájdete tu, alebo rôzne obrázky, rôzne zvieratka, rôzne rastliny alebo iné predmety, ktoré sa nachádzajú napríklad v džungli. A treťou kreatívnou súpravou je táto, ktorej si deti precvičia grafomotoriku, pretože obsahuje 4 takéto dosky, sú obojstranné, takže na každej doske nájdete napríklad tento obrázok a tento a 2 takéto fixy, ktoré je možné zmyť, umyť, vymazať, takže deti môžu skúšať, robiť vlnovky, čiary dookola, ako ich to bude baviť. Veríme, že aj tieto 3 kreatívne súpravy budú pre vaše deti zaujímavé.